A nechýbali medzi nimi aj traja majstri sveta. V sobotu sa začalo šprintom. 4,2 kilometra dlhá trať pre mužov a 3,5 pre ženy viedla od starej bratislavskej tržnice cez Hlavné a Hviezdoslavovo námestie až na Hrada späť. V kategórii elít sa predstavilo 45 žien a 84 mužov. Záujem vyvolal práve šprint, ktorý bol zaradený do série svetových rankingových pretekov. Spomedzi Sloveniek skončila najlepšie Jana Macinská, ktorá na víťazku z Rakúska Elizu Elstner v cieli strácala 2,5 minúty a skončila 12. Úradujúci majster sveta Čech Jan Procházka nenašiel v bratislavských uličkách konkurenta. 4200 metrov a 24 kontrolných staníc zvládol za 23 minút a 40 sekúnd. No, tady je jediná věc, že pořadatelé se snažili nám ukázat celý to centrum, takže to postavili opravdu dlouhý. Ale jinak to byl závod světový úrovně. Najrýchlejším Slovákom sa podľa predpokladov stal náš najúspešnejší orientačný bežec uplynulého roka Michal Krajčík. Na 4. mieste zaostal za víťazom o minútu a 35 sekúnd. Určite orientačne najťažšia bola pasáž Hradu, vlastne aj bežecký, keďže to bolo v strmom svahu. Boli tam veľmi zaujímavé postupy, na každú kontrolu boli 2 alebo 3 možnosti, ako k nej prísť, teda bolo to dosť na rozhodovanie a dalo sa tam získať, ale aj stratiť. Krajčík sa na rozdiel od Procházku, ktorý sa špecializuje na krátke tráte, rozhodol štartovať aj na druhý deň. Zajtra by ma potešilo, keď budem bežať bez mapových chýb a rýchlo. V nedeľu bola na programe dlhá trať v Šajdíkových Humenciach. Pretekárov čakal náročný terén, miestami podmočený borovicový les s menšími piesočnými dunami. Bežcov to však neodradilo a v slnečnom počasí si trať užívali. Jana Macinská predviedla na Záhorí slušnú formu a v súčte oboch dní sa vyšvihla na skvelé 5. miesto. Včera som nebola veľmi spokojná, lebo spravila som jednu veľkú chybu. Na šprint asi 30 sekúnd. Tak asi dnes som viac spokojná, aj keď aj dnes to nebolo ideálne. V sobotu diskvalifikovaný, no v nedeľu absolútny suverén. Ďalší z českej majstrovskej štafety Jan Šedivý predviedol na takmer 20 km dlhej trati bezchybný výkon a v cieli mal náskok vyše 3 minút. Ešte pred verejnou kontrolnou stanicou dobehol skupinku okolo Michala Krajčíka a slovenský reprezentant finišoval zároveň s ním. Bol to vlastne taký prípravný víkend, chcel som si otestovať, čo som zime natrénoval. Naladenie formy ešte času, keďže majstrovstvá sveta sú až v júli, takže bol to taká jarná previerka formy a som celkom spokojný. Do majstrovstiev sveta ostáva ešte pomerne dlhý čas, ale už naznačili čosi o nominácii na majstrovstvá sveta. Myslím si, že Michal Krajčík spĺňa kritéria účasti majstrovstvá sveta už v súčasnosti. Je aj na ostatných, ako prejavia svoju výkonnosť v ďalšej časti sezóny. Podarilo sa nám prehovoriť našich kolegov z Rakúska a Maďarska, aby zaradili toto podujatie do kalendára národných rebríčkových pretekov, čo určite pomohlo z hľadiska účasti. Myslím, že to nebude jednoduché zopakovať, ale určite urobíme všetko preto a práve kvalitné hodnotenie z úst pretekárov myslím, že zabezpečí to, aby prišli aj pre ďalšie ročníky.